Zdravím vás, som Martin zo spoločnosti Implementor. Rád by som vám prezentoval systém na mieru pre výrobu nábytkov, dreva. Takže v tomto systéme sa nachádza, je to cloudová aplikácia, nachádza sa tu viac ako 60 aplikácií, ktoré customizujeme na mieru, prepájame relačne dáta a vieme prepojiť tento systém už s vašou existujúcou web stránkou. Takže majú vaši zákazníci aj v podstate prístup do zákazníckeho portálu, kde vidia cenové ponuky, faktúry, kde si vedia sledovať, v akom stave je zákazka. A vie sa tu veľmi pekne editovať cenová ponuka a pridávať rôzne produkty a v podstate aktualizovať skladové hospodárstvo automaticky podľa príjemok a automaticky vie systém v podstate nakupovať od dodávateľov v prípade, ak niektoré položky prekročia minimum alebo maximum a systém odporúča a optimalizuje skladové hospodárstvo týchto, podľa týchto hodnôt. Čiže systém je automatizovaný a ak potvrdí váš klient cenovú ponuku, tak sa vytvorí v systéme automaticky či už faktúra alebo požiadavka na výrobu. To znamená, že mám tu nejaké pracoviska, nejaké plánovanie produktov výroby, nejaký reporting a nejaké operácie, ktoré sú v prehľadoch podľa tej výrobnej objednávky, čo sa má robiť. Vidíme tu v podstate nejakú montáž skríni, objednávku, náklady na materiál, personálne náklady pri výrobe a bill of materials, to znamená, že vidíme tu položky, z ktorých sa skladá ten hlavný produkt. Vieme si tu písať napríklad s architektom a podobne. Vidíme stav komponentov a kompletnú dostupnosť, čiže odhad, nejaký produktový forecast na sklade a čo kedy má konkrétne prísť a podobne. A pracovné objednávky, čiže vidíme, že najprv to začína v podstate na lakovaní, čo bolo spracované alebo čo sa spracováva, vidíme celkový čas a ostatné procesne operatívy, ktoré majú alebo ktoré vlastne začínajú na výrobe a končia sa tým finálnym výrobkom. Následne je možné jednoducho pridávať produkty, operácie, kusovníky, ktoré sa automaticky generujú. Systém aj automaticky vypočíta čas stravený na zákazke a vidia v podstate vaši zamestnanci aj, čo konkrétne majú robiť. Vidíme tu následne aj prehľady výrob a reporting podľa mesiacov, podľa množstva produktov a podľa rozličných vecí, ktoré podľa rozličných KPIs, ktoré si reálne zadáme. Tento prehľad môžeme vidieť v riadiacich paneloch, to je analýza alebo reporting, ktorý pripravujeme na mieru, kde vidíme či už nákupy, cash flow, obratkovosť skladu, nepredajné, obratkovosť výroby, analýza alebo teda hodnotenie výrobných zamestnancov. No a vo výrobe je v podstate aj možnosť shop floor managementu, to znamená, že to je veľmi efektívne taká novodobá technológia pre výrobu, kde napríklad veľký monitor, zapne sa konkrétne ten workstation a ja vidím, čo na tom workstatione mám reálne robiť. Čiže vidím, že musím doplnenie mechanizmu do skriň, takže vidím tie pracovné úlohy a vie sa mi to reportovať, čiže vidím, ktorú zákazku reálne mám
spracovávať a čo konkrétne mám spraviť, a následne, ak to označím ako hotovo na tom výrobnom stredisku, tak sa posunie celá tá výroba do ďalšieho oddelenia a pridelí sa to zamestnancovi, ktorý je na tom ďalšom, na tej ďalšej type výroby alebo na tom ďalšom work centri. Takže toto je vlastne také veľmi zjednodušenie a efektívnenie výroby, ktoré je vlastne prepojené s aplikáciou výroba. Čiže tým, že aplikácia MRP výroba je určitým spôsobom trošku zložitejšia pre používanie a naozaj tí výrobní pracovníci potrebujú mať veľmi jednoduchý prehľad, tak sa využíva shop floor management. Ako náhle je dokončená zákazka, tak je možné aj reportovať quality control, to znamená, že vyberie sa zamestnanec, ktorý to nemontoval, aby posúdil, prípadne vyhodnotil kvalitu produktu, ktorú môže nafotiť, a váš zákazník vidí to spracovanie priamo a fotografie v tom zákazníckom systéme a je notifikovaný. Čo sa týka skladu, tak sklad vieme konfigurovať podľa vašich potrieb. To znamená, že je to výborné aj pre zákazkovú výrobu a vieme veľmi jednoducho určiť aj lokality vášho skladu. Ak máte väčší sklad, vieme produktové karty upravovať veľmi jednoduchou metodou low-code alebo no-code. To znamená napríklad dátum. Ak chcete pridať napríklad dátum nákupu alebo evidovať množstvo iných vecí, tieto polia vieme bez problémov upraviť, pridať a upraviť podľa vašich požiadaviek aj importy, exporty, aj výstupy. To znamená, že presne vždy si zistíme, akým spôsobom vaša firma funguje, čo treba integrovať, čo reálne využijete a čo je nutné nejakým spôsobom nastaviť a upraviť, a následne odporúčime a začneme developovať na mieru ten systém. Takže napríklad tuto mám automatický nákup, systém vyhodnotil, že je nutné dokúpiť drevené dosky a podobne, čiže vytvorí sa nákupná objednávka a zozbiera sa to. Vždy vieme rešpektovať aj minimálny počet, či minimum order quantity od dodávateľa, či už na položku alebo na celkový objem nákupu. A je to iba odporúčanie, môžeme si to nastaviť ako ostrú verziu, ale nákupcovia majú vždy prehľad a vedia optimalizovať skladové hospodárstvo v nejakej súvislosti s cashflowom a vedia si reportovať veľmi pekne aj stav tých zásob, ktoré sú ležiaky a podobne. Je tu množstvo ďalších aplikácií, ktoré si môžete reálne vyskúšať, ako napríklad dochádzky a výdavky. Je tu integrácia s ChatGPT. To znamená, že ak máme napríklad pri cenovej ponuke nejaké hlbšie otázky alebo potrebujeme si pomôcť, tak viem priamo napísať tomu zákazníkovi a celá komunikácia je k tej objednávke. Je tu množstvo vecí ako tá priama integrácia s ChatGPT a množstvo ďalších aplikácií, ktoré naozaj je vždy nutné posúdiť, či ich budete používať. CRM systém a dokáže reportovať zákazky, teda nové zákazky, keď má niekto záujem, a pomáha obchodníkom sledovať, prípadne rátať províziu a kontaktovať toho zákazníka v správnom čase, čiže ak sa do týždňa nevyjadrí k cenovej ponuke, systém vie upozorniť, že tuto treba reálne volať a spýtať sa, či tá cenová ponuka je ako keby zrozumiteľná, či bolo všetko dostatočne vysvetlené, či má ten klient záujem. Ďalej sú tu pracovné výkazy, ktoré sa tiež schvaľujú, čiže vidím, koľko kto na akej zákazke robil, alebo vidím napríklad aj, viem si plánovať, kto je v práci, a
mám aj priamo dokumenty napríklad tej výrobe, čiže mám nejakú výrobnú objednávku a pokiaľ tam mám nejaký plán bytového architekta alebo podobne, tak mám to samozrejme v aplikácii priamo integrované. Čiže celá firemná komunikácia k tej zákazke, jednak čo vidí zákazník alebo čo nemusí vidieť, je to rozdelené na internú komunikáciu medzi zamestnancami a komunikáciu so zákazníkom, čiže celá tá história je ako keby priamo integrovaná k tej zákazke. Čiže je tu možné dávať architektonické plány, alebo či už aj je tu potom následne aj prepojenie s rôznymi inými ďalšími aplikáciami. Čiže vidím tu, čo konkrétne je spracované, aké procesy sú a koľko nám to trvá, koľko je predčas. A vidím tu napríklad, že skriňa, kedy máme nejaký plánované doskladnenie a mám takýto efektívny nástroj na výrobu. Ďakujem za pozornosť.